vzore UNESCO začali Lesy Slovenskej republiky v roku 2007 vytvárať sieť významných lesníckych miest. Hoci sa takáto sieť nikdy nevyrovná lokalitám svetového, kultúrneho a prírodného dedičstva, zmysel má rovnaký. Tvoria ju významné miesta z rôznych kútov Slovenska, predstavujúce široký záber lesníckej profesie. Jedným z nich je aj zemný most Pokúty, ktorý je tiež jednou zo zastávok náučného chodníka po stopách lesnej železničky Klakovskou dolinou. Do siete významných lesníckych miest bol uvedený pri skromnej slávnosti začiatkom novembra 2011. Na dnešnom slávnostnom stretnutí pri odhalení tabule významného lesníckeho miesta zemný most Pokuty, ktorý tvoril neoddeliteľnú súčasť lesnej železničky v našom regióne. Dovolte mi, aby som privítal ekonomicko-obchodného riaditeľa Lesov Slovenskej republiky pána inžiniera Németa, hovorcu Lesov Slovenskej republiky pána inžiniera Rezeka a pracovníkov Lesníckého a drevárskeho múzea vo Zvolení inžinierku Rožkovú. Máme stovky lokalít, ktoré dokumentujú históriu lesníckej práce, budovy, parky, lesnícke osady. Tak ako ho realizuje UNESCO, v roku 2007 začali vytvárať sieť významných lesníckych miest. Hoci sieť významných lesníckych miest nikdy nebude konkurovať lokalitám svetového, kultúrneho a prírodného dedičstva, zmysel má rovnaký. Upozorniť, označiť, spoznať, popularizovať a chrániť. Významné lesnícke miesta predstavujú významné miesta z rôznych ich výber o zo všetkých pokusov vyšla víťazne lesná železnica. K tomuto systému dopravy dreva prešlo riaditeľstvo štátnych lesov v Žarnovici do správy, ktorého v roku 1923 patrilo cca 78 tisíc hektárov lesa. Stavebné práce na lesnej železničke Klakovskou dolinou začali v roku 1924. Vetva vietla po Šarkanov jaroch do Maras doliny smerom na obec Veľká Píla. Na obec Píla. Náklady presahovali 6 miliónov korún. Celková dĺžka trate bola asi 34 km, z toho úsek Žarnovica-Pavlova Lúčka 21,9 km.
Predpísaná rýchlosť na železničke bola 15 km za hodinu. Výstavba lesnej železnice sa stretla s veľkým odporom obyvateľstva okolitých obcí. Majitelia záprahov v nej videli konkurenciu, preto ju zámerne poškodzovali. Zpočiatku bola prevádzka na trati s rozchodom 760 mm nepretržitá. Denný výkon predstavoval až 700 km. Vlakový personál dostal ráno príkaz, na ktorom sklade, akú hmotu a v akom množstve bude nakladať. Čo starší si ju pamätáme a čo mladší majú možnosť z rôznych zdrojov dozvedieť sa o existencii lesnej železnice zo Žarnovice Kľakovskou dolinou až pod Vtáčnik. V prevádzke bola v rokoch 1928 až 1966. Náležitú pozornosť železničke sme venovali aj v relácii Vyblednuté časom. V roku 2019 sme o nej odvysielali trojdielny príspevok z otvorenia náučného chodníka po stopách lesnej železničky Kľakovskou dolinou, čo sa stalo 40 rokov po zastavení jej prevádzky v auguste 2006. 3. novembra 2011 sa na náučnom chodníku stretlo niekoľko zamestnancov odštepného lesného závodu Žarnovica, aby boli svedkami uvedenia mosta Pokúty do siete významných lesníckych miest. Privítal ich riaditeľ odštepného lesného závodu inžinier Jaroslav Poláček. S históriou lesnej železnice a s technickou pamiatkou s mostom Pokúty oboznámil prítomných jeden z iniciátorov zriadenia náučného chodníka, inžinier Ivan Brašeň. Inžinier Poláček a zástupca štátneho podniku Lesy Slovenskej republiky, inžinier Ľuboš Német, potom odhalili pamätnú tabuľu informujúcu o zaradenie mosta Pokúty k významným lesníckym miestam. Lesná železnica sa začala budovať po častiach v roku 1924. Po dobudovaní úsekov Žarnovica Pavlova Lúčka, Hrabičov Megová a po ich prepojení mala dĺžku 34 km s prevýšením 720 m. Najvyťaženejšia bola v 50. rokoch, potom sa stávala nerentabilnou. V lokalite Pokúty prechádzala železnica z jednej strany údolia na druhú. Vyriešilo sa to premostením dvojoblúkovým kamenným mostom, ktorý bol pre svoju konštrukčnú výnimočnosť vyhlásený za technickú pamiatku. Ako najzaujímavejšia a najzachovalejšia stavba lesnej železnice sa stal súčasťou siete významných lesníckych miest. Thank you.
Thank you.